Toto video slúži ako rýchly návod na základnú prácu s pokladničnou aplikáciou Storios pre vašu obsluhu. Po otvorení aplikácie uvidíte zoznam používateľov. Ak ste už prihlásení, môžete rovno začať pracovať. V opačnom prípade kliknite na svoje meno a zadajte heslo alebo PIN. Po prihlásení sa automaticky otvorí sekcia Predaj. Tu môžete začať markovať objednávky. Môžete pracovať priamo s pripravenými stolmi alebo markovať bez stolu pomocou rýchlej objednávky. Na ľavej strane vidíte kategórie produktov a po jej vybraní stačí kliknúť na konkrétne položky, ktoré sa vám automaticky pripočítajú k účtu. Ak kliknete vpravo na položku, tak sa položka odpočíta. Potrebujete zadať viac kusov alebo poznámku pre kuchyňu? Stačí podržať dlhšie prstom na položke, upraviť množstvo, pridať poznámku a potvrdiť. Keď máte objednávku hotovú, máte 3 možnosti. Zaplatiť všetko, zaplatiť zvlášť alebo usadiť ku stolu. Ak dáte zaplatiť všetko, môžete pridať zľavu, zmeniť menu a vybrať typ platby, napríklad hotovosť, karta alebo iný spôsob. Pri platbe v hotovosti môžete podržať prst na tlačidle a zadať sumu, ktorú vám zákazník dáva. Pokladňa vám automaticky vypočíta, koľko treba vrátiť. Po zaplatení sa účtenka vytlačí a účet sa uzavrie. Ak chcete objednávku ponechať otvorenú, kliknite na Usadiť ku stolu. Stôl sa otvorí, objednávka sa odošle do kuchyne alebo na bar a bony sa vytlačia podľa typu produktu. Ak chce zákazník platiť zvlášť, vyberiete možnosť Zaplatiť zvlášť. Tu označíte položky, ktoré sa majú zaplatiť a následne vyberiete typ platby. Môžete ich tiež zaplatiť podľa ceny, napríklad polovicu účtu v hotovosti a druhú polovicu kartou. V hornej časti máte ďalšie možnosti práce s účtom. Môžete ho premenovať, zmazať, presunúť na iný stôl alebo rozdeliť položky medzi viac účtov. Vidíme tu aj časovú os účtu, ktorá zobrazí prehľad diania na účte. Funkcia Vydané nezaplatené sa používa na odpis skladových kariet bez prijatia platby a vytvorenia účtenky. Napríklad, ak produkt spadne na zem. A to je všetko. Takto jednoducho sa dá v aplikácii Storios markovať, pracovať so stolmi a spravovať objednávky.